Dámy a páni, príjemné popoludnie. Vítajte na tlačovej besede kandidátky číslo 7, Maďarské fórum občianskych demokrati Slovenska, za regióny, Rómska koalícia, Demokratická strana. Témou dnešnej tlačovej besedy je moderné zdravotníctvo, ktoré vracia kvalitu života, 7 priorít sedmičky pre oblasť zdravotníctva. Skôr než pristúpime k samotnej téme, dovoľte nám krátko zareagovať na aktuálne udalosti, ktoré sa udiali na politickej scéne. Ďakujem pekne. Dámy a páni, znelo by to ako zlý vtip, ale keďže témou dnešnej tlačovej besedy je 7 priorít pre zdravotníctvo, tak dúfajme, že naši zdravotníci budú riešiť len tie choroby, ktoré boli neodvratné a pokúsia sa navrátiť zdravie našim občanom a nie dôsledky násilnosti na uliciach, ktoré sa títo nezodpovední politici snažia vyvolať. Priority našej spoločnej kandidátky číslo 7 v oblasti zdravotníctva vám predstaví team leader pre samotné zdravotníctvo a spoluautor programu pre zdravotníctvo, pán doktor Dušan Brás. Nech sa páči, Dušan. Ďakujem. Dámy a páni, som Dušan Brás a som team leaderom sedmičky v oblasti zdravotníctva. Dovoľte mi, aby som vám v krátkosti predstavil náš program pre zdravotníctvo. Opierame sa v našom programe o 7 priorít, ktoré by sme chceli implementovať do slovenského zdravotníctva v prospech nás všetkých pacientov, ale aj celej spoločnosti. Chceme zlepšiť koordináciu štátnych a súkromných poskytovateľov. Od tohto kroku si sľubujeme zlepšenie pohybu a cesty pacienta v systéme, skrátenie čakacích dôb, zlepšenie dostupnosti zdravotnej starostlivosti a celkovo zlepšenie zdravotnej situácie na Slovensku. V ďalšom bode sa opierame o transparentnú súťaž poisťovní. Uvedomujeme si, že najlepším receptom pre efektivitu a kvalitu je súťaž. Preto zabezpečíme transparentnú a férovú súťaž medzi všetkými poisťovňami bez rozdielu od akcionárov, prípadne vlastníkov, to znamená bez rozdielu, či sa jedná o štátnu alebo súkromné zdravotné poistenie. V ďalšom bode sprehľadníme údaje o stave zdravotníctva a o stave chorôb. Od tohto bodu je to taký širší bod, od ktorého si sľubujeme zlepšenie informovanosti obyvateľstva alebo populácie na Slovensku a pochopenie jednotlivých krokov a nadväzností v súvislosti s poskytovaním zdravotnej starostlivosti. A súčasne vytvoríme portál, prostredníctvom ktorého budeme šíriť osvetu o jednotlivých ochoreniach, aby Slováci neboli odkázaní na čerpanie informácií z pochybných zdrojov. Zlepšíme kooperáciu medzi jednotlivými zdravotnými segmentami. To znamená, zlepšíme cestu pacienta v systéme. A tak ako sa poskytovatelia zdravotnej starostlivosti v skutku delia alebo zhruba delia na primárnu špecializovanú v rámci ambulantnej sféry a nemocničnú sféru, tak chceme zlepšiť spoluprácu medzi jednotlivými segmentami. Aby pacient, ktorý potrebuje či už špecialistu alebo nemocničnú poskytnutie zdravotnej starostlivosti v nemocničnom prostredí, aby mal tú cestu oveľa jednoduchšiu, ako je tomu dnes. V ďalšom bode budeme kontrolovať finančné toky v zdravotníctve. Od tejto kontroly si sľubujeme zlepšenie využívania zdrojov, ktoré do zdravotníctva všetci investujeme, a zlepšenie ich toku v prospech poskytovania zdravotnej starostlivosti, to znamená v prospech efektívneho využívania týchto investovaných zdrojov. Zvýšime tým pádom celkový objem investícií do zdravotníctva a súčasne prostredníctvom zmien v poisťovni vytvoríme väčší balík investovaných zdrojov do zdravotníctva, pretože Slovensko ako krajina zaostáva vo výške investovaných zdrojov v prepočte na HDP v rámci Európskej únie výrazne už 30 rokov, čo tvorí výrazný investičný dlh. Preto naše zdravotnícke zariadenia vyzerajú ako vyzerajú a preto
liečba mnohých ochorení na Slovensku je iná ako v krajinách Európskej únie. Budeme sa opierať aj o zlepšenie elektronizácie zdravotníctva. Od elektronizácie si sľubujeme výrazné zefektívnenie procesov v zdravotníctve, zlepšenie informovanosti, spružnenie práce zdravotníckeho personálu. V nemalej miere má šancu kvalitná elektronizácia zabezpečiť i efektívnejšie využívanie nedostatočného personálu v zdravotníctve, ale súčasne, proste tak, ako bolo spomenuté už aj v bode v tretej priorite, zlepšíme informovanosť obyvateľov o chorobách, o zdravotnom stave konkrétnej osoby alebo pacienta a všeobecne o informáciách o zdravotníctve. Jednoducho akýsi portál zdravia, kde si každý bude môcť vybrať zo všeobecných informácií, ktoré ho budú zaujímať, prípadne aj o svojom zdraví. V ďalšom bode, keďže zdravotníctvo je postavené na ľuďoch a bez kvalitného personálu zdravotnú starostlivosť nedokáže poskytnúť nikto, Slovensko nie je výnimkou, tak zabezpečíme zlepšenie personálnej krízy. Dlhé roky počúvame o nedostatku lekárov, ešte väčšom nedostatku sestier, ale aj iných zdravotníckych pracovníkov. Tomuto chceme zabrániť zlepšením pracovných podmienok, zlepšením finančného ohodnotenia, spružnením pracovného trhu, individualizáciou pracovnoprávnych vzťahov a celkovo lepšou pracovnou klímou v zdravotníctve. Od tohto si sľubujeme, že zdravotnícky personál nebude mať tendenciu v takej vysokej miere odchádzať do zahraničia. Na margo zlepšenia pracovných podmienok budeme sa zasadzovať o presadenie vybudovania novej infraštruktúry, ktoré slovenské zdravotníctvo veľmi potrebuje. Slovenské zdravotníctvo nepotrebuje len štátnu nemocnicu alebo národnú nemocnicu v Bratislave, ale potrebuje 12 až 14 nemocníc v rámci celého Slovenska, úplne nových, 21. storočia, a potrebujeme zmeniť aj sieť poskytovateľov ambulantnej starostlivosti, či už v špecializovaných odboroch alebo vo všeobecnom lekárstve. Cieľom je priblížiť dostupnú zdravotnú starostlivosť a adekvátnu zdravotnú starostlivosť bližšie k pacientom, respektíve bližšie k občanom. Ak máte nejaké otázky, radi zodpovieme. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.